Mestskí policajti zabránili tomu, aby nebezpečná chemikália vytiekla do malého Dunaja. Riešili aj prípady v súvislosti s nezodpovednými fajčiarmi. Nie len o tom nám viac povie hovorkyňa Bratislavskej mestskej policie Barbara Krajčovičová. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. Tak pani Krajčovičová, pozrieme sa hneď na úvod na štatistiky za uplynulý týždeň. To znamená, kde vaši kolegovia najčastejšie zasahovali a koľko prípadov ste zapísali do štatistik. Takže do našich štatistik sme za uplynulý týždeň zapísali takmer 1200 nových udalostí. Najviac priestupkov bolo ako obvykle na úseku dopravy. Čo sa týka ďalších priestupkov, tak v značnej miere sme riešili prípady fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, rovnako aj obťažovanie osôb, ale aj nepovolené pouličné aktivity. Najviac prístupkov sme zistili a riešili v uplynulom týždni na Františkanskom námestí, odkiaľ evidujeme celkom 55 protiprávnych konaní. Čo sa týka spolupráce, tu sme realizovali s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, v niekoľkých prípadoch aj s pracovníkmi slobody zvierat, no a v neposlednom rade aj s policajným zborom. Spomínali ste, spolupracovali ste s policajným zborom. V blízkosti Malého Dunaja boli totiž objavené tri súdy s neznámou chemikáliou. O čo konkrétne išlo? Spolupráca s policajným zborom sa týkala práve tejto veci? Áno, máte pravdu, týkala sa tejto veci. Kinologická hliadka Mestskej policie v rámci hliadkovej služby v Bratislavskej Vrakuni objavila za zadnou bránou čističky odpadových vôd na Leknovej ulici tri biele plechové súdy s obsahom neznámej hnedej látky, ktorá cez ich vrchné otvory z nich vytekala. 25-litrové súdy sa nachádzali len niekoľko málo metrov od brehov Malého Dunaja. Tieto boli navyše označené v ich vrchnej časti aj nálepkou, ktorá upozorňovala na ich vybušný obsah. No a nakoľko v tomto prípade vzniklo dôvodné podozrenie zo spáchania trestného činu. O udalosti boli, bolo informované príslušné oddelenie policajného zboru, ktoré v tejto veci už ďalej koná. Pri tom malom Dunaji ešte trošku zostaneme. Minulý týždeň ste sa s kamerou vybrali do presne tohto druhého bratislavského okresu, kde sa ten malý Dunaj nachádza. A zamerali ste sa na nelegálne skládky. Čo by ste chceli v tejto súvislosti povedať našim divákom? Áno, v rámci kontroly v tejto mestskej časti Bratislavy sa naši kolegovia zamerali na nepovolené skládky a teda znečisťovanie prírody. Je potrebné povedať, že v priebehu uplynulého roka sme v rámci celej Bratislavy zadokumentovali a odstúpili príslušným orgánom k ďalšiemu riešeniu celkom 180 nepovolených skládok, čiže takých, ktoré vznikli v rozpore so zákonom o odpadoch a príslušnými všeobecne záväznými nariadeniami mesta alebo mestských častí. No a aj v okrese Bratislava 2 sme ich počas tejto hliadkovej činnosti našli hneď niekoľko. Spomením napríklad dve skládky v blízkosti areálu čističky odpadových vôd, ako ste aj spomínali na tej Leknovej ulici, kde sa nachádzali napríklad staré televízory, rôzny nábytok, pneumatiky a rôzne iné veci Veci, ktoré do prírody nepatria. Takéto zásahy do prírody, ako iste všetci vieme, majú fatálne následky nielen pre nás ľudí, ale teda aj pre prírodu. Áno, máte pravdu. Poškodzujú teda hlavne životné prostredie, no a taktiež, keď sa na to pozrieme z toho estetického hľadiska, tak narúšajú vzhľad mesta alebo aj rekreačných oblastí, ak sa tam nejaké nachádzajú. Ľudia by sa preto mali zamyslieť a predtým, ako vyniesú napríklad svoj starý televízor, nábytok či iný stavebný odpad, mali by sa teda zamyslieť, že kam ho odnesú. V 21. storočí by malo byť každému občanovi, ktorý má aj trvalé, ale aj prechodné bydlisko v Bratislave, jasné, že na odpad treba využívať zberné dvory, ktoré sú zriadené na účely bezplatného, legálneho uloženia zložiek komunálneho odpadu. No a ak sa občania potrebujú zbaviť iného ako komunálneho odpadu, tak môžu na, to, na tomto mieste tak urobiť za peňažnú úhradu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za vaše informácie a za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie. Verme teda, že ľudia budú brať ohľad na naše životné prostredie a budú využívať len legálne skládky odpadu. Našou hostkou bola Barbara Krajčovičová.